Čaute ľudia, dneska si tam pri novom videu. V tomto videu si ochutnáme ukrajinské drinky. Áno, bude to znovu ochutnávka. Aj keď neviem, či som ju už točil, asi nepamätám. Tu vám hodím, či som ju točil. A uchutnáme si tieto dve ukrajinské drinky. To ma zaujali. Konkrétne tento drink, táto hruška, tak ma zaujalo pretože som to videl u Selasiho vo videu v jeho ukrajinskej ochutnávke a zaujíma ma tento drink a nepovedal nič k nemu, takže si ich nespravím sám, jo? Ale s týmto nezačneme, pretože na neho si nechcem nechať ako finále. Čiže ochutnáme prvé tento pomaranč, alebo citrus, skôr pomaranč. Dobre. Mimochodom, všetky tieto drinky sú nealkoholické, alebo minimálne to, čo som si prehosil cez Google preklad, čo tu píše. Tu vám hodím keď tak fotku. No, a môžeme ísť na to. Ja som smedný, čiže sa to porem na orgán. Som jaký šťava, ja smedný. Vonia to ako také huba-buba žuvačky. Kamo, presne ako huba-buba žuvačky. To sa môže stať iba mne. Ja to idem ochutnať. Tá voda si ťa mi more do ucha, či do nosu vleze. Tak ideme. 3, 2, 1. Sú v pohode. Celkom. Trošku mi tam príde, že tam je menej nejaká chuť. Chutná to ako huba-buba žuvačky. Ja neviem vyslovovať. No dobre. Čiže tento drink, ako by som ohodnotil tento citrus, sorry, keď budem koktať. Ja sa proste keď zakoktám. Takže tu teď máme 2 krypty. Sa ospravedlňujem, keď v nejakých videách budem koktať. No. Dobre, takže tento drink, citrus, alebo pomaranč, alebo huba-buba, tak by som ohodnotil 7 z 10, alebo 7,5 z 10. Dobre, a ideme do finále. Natáčam to síce chvíľku a vidieť to možno ešte chvíľku, čiže hruška. Na tento drink sa najviac teším. Takže poďme. ASMR. Zas nebol moc ASMR. Tak poďme. Počkaj, kde je mikrofón? No tak ideme. To vonia ako huba-buba. Ako huba-buba žuvačky. A plus ešte taký tonik. Tak poďme skúsiť. To bude typnem si, bude to huba-buba tonik. A myslím, že som si typovala aj trošku správne. Chutná to vonia a trošku aj chutná to ako huba-buba s hruškovou prichuťou. Toto chutnalo s citrusovou, pomarančovou prichuťou huba-buby žuvačky. A trošku som tam cítila aj taký tonik. Aj keď neúplne, lebo tonik mi moc nechutná. Ale trošku som tam cítil takú tú chuť toniku. Prečo mi príde, aké to chutná nejaká stena?
Prečo mi príde, že to chutná ako stena? Ja neviem. No to fakt chutná. Viete, ak máte predsa tie nové steny, ten dom, kde sú nové steny, tak to tak chutná, alebo mne to minimálne tak príde. Čiže tento drink by som ohodnotil 7,5 z 10 až 8 z 10. Čiže sú to podobné drinky. Ale obidve sú celkom v pohode. Čiže keď budete ísť nakedy na Ukrajinu, tak si ich môžete zakúpiť. Sú piteľné, sú v pohode. A dobré. Nie je to niečo také ako, neviem čo, tady drink. Alebo fizz drink. Čiže toto je ukrajinské, toto chlastajú, toto na Ukrajine sa chlastá. Toto, keď party dejú deti. Keď party majú deti, tak toto chlastajú, je to boží. Dobre. Ja si myslím, že toto video by som mohol ukončiť. Dajte like, odber, zvonček a aby vám milujúco žiadne ďalšie podobné video. Odvidieť si, keď tak máme ďalšie videá. A ešte sa vám chcem poďakovať za minulú veľmi super podporu na videu. Akože krásny 155 ďalší, či koľko tam je teraz. Hej, za jeden deň, že presne viac ako 100 zľadnutí, čo som sa veľmi divil. A ja sa s vami lúčim a čau!